Nastupuje Flatcoaty Grand River, Nova Scotia Tactolin Grand River, nemecký Prepeličiar, zlatý retriever, portugalský vodný pes, americký cocker spaniel, labrador romagnolo a anglický cocker spaniel. Ušom vybere Flatcoaty Retriever, zlatý retriever, Lakota Romagnolo, anglický cocker spaniel a nemecký Prepeličiar. Ostatným ďakujeme. Zostávajú nám traja finalisti, Lakota Romagnolo, zlatý retriever a Flatcoaty Retriever. Spoločne si ich pozrieme v pohybe. Na treťom mieste zlatý retriever. Druhé miesto pre Lakota Romagnolo a víťazom 8. skupiny sa stáva Flatcoaty Retriever.